Premiér Robert Fico s dôležitými informáciami k aktuálnym udalostiam. Bez ohľadu na odstúpenie Joea Bidena najviac rezonuje Donald Trump, že by ukončil vojnu na Ukrajine ešte pred nástupom na úrad. Ja tomu verím, pretože USA majú totálny vplyv na Ukrajine. Do veľmi zvláštneho svetla sa však dostávajú oficiálne stanoviská USA, že s vojnou na Ukrajine a s Ukrajinou v podstate nemajú nič. Len jej pomáhajú, napísal premiér Robert Fico. V poradí 27. videu, čo sa nezmestilo na tlačovku. Predseda vlády v úvode videa skonštatoval, že verí, že nie je ďaleko od svojho uzdravenia. Tvrdo rehabilituje a verí, že to prinesie výsledky, ktorému v podobe uzdravenia praje množstvo ľudí. Verí, že o pár dní odloží rehabilitačné pomôcky a bude môcť zaťažovať aj ostatné časti tela. Obmedzenia, ktoré má, mu však nemôžu zabrániť v reakciách na aktuálne dianie. Venoval sa tiež klamstvám a absurdných dianiach, ktoré nikdy neboli ani len na stole. Vysvetlil, čo sú zač tie bájne listy z Bruselu, na ktoré sa odvoláva opozícia. Hovoril o situácii v Európskom parlamente, ale aj o tom, že nechápe zvolenie Lejnovej. Tiež bude potrebné hovoriť o možnosti nezvolenia Kalasovej za komisárku pre zahraničie. O bruselnom neprijatej Orbánovej mierovej misii a že Slovensko nepodporí odsúdenie konania Maďarska. Nepáči sa mu ani ďalší balík sankcií, ktoré veľmi poškodí akurát niektoré európske krajiny a Ukrajinu s nimi. Klamstva o zdaneniach. Podľa premiéra, opozícia a červené denníky po voľbách, neúspechoch a májových udalostiach prichádzajú s ďalším klamstvom. Vláda vraj chce zdaniť výbery z bankomatov a finančné prevody fyzických osôb. Po stretnutí s ministerstvom financií premiér potvrdzuje, že žiadny podobný návrh nikdy nebol na stole. Momentálne pracujeme na konsolidácii verejných financií s účinnosťou od 1. januára 2025 na úrovni približne 1,4 miliardy eur a poskladajú sa na to predovšetkým tí, ktorí na to majú. Čarovne na celom priebehu konsolidácie je to, že o nej cez klamstva hovorí opozícia, ktorá nám v rokoch 2023 odozdala podľa hodnotenia európskych inštitúcií najhoršie verejné financie v Európskej únii, podotýka premiér. Ľudovít Ódor mu na stole nechal rozpočet, ktorý by v tomto roku ušetril 6 až 7 miliard eur, čo by znamenalo kolaps sociálneho systému. Fico podotýka, že práve PS jačí ako Viktorka na splave, že súčasná vláda o nejakých konsolidácií vôbec uvažuje. List z Európskej komisie, citujem. Progresívne a liberálne médiá šíria ďalšiu hrozbu. List z Európskej komisie, ktorým komisia reaguje na novelizáciu trestného zákona, schválenú v útorok 16. júna, opoziční poslanci a europoslanci chodia ako na klavír do orgánov EÚ, aby Slovensku boli zastavené eurofondy a peniaze z plánu obnovy. A keď sa im podarí nahovoriť úradníkov na napísanie akéhokoľvek kritického listu na adresu súčasnej vlády, otvárajú šampanské. Vysvetľuje Fico a prirovnáva to k zvrátenosti typu dnes plavkyňa pred pol rokom starý muž. Fico otvorene hovorí, že keby sme roboticky plnili všetky podmienky, ktoré na sklade EÚ, Slovensko by už ani neexistovalo. Dialóg spolu vedú, ale Robert Fico pripomína, že vedú s Európskou komisiou potrebný dialóg, ale nezabúdajú na roky 2020 a 2023, kedy vo väzbe zomierali nevinní ľudia. Európska komisia na adresu vtedajších vlád nepovedala jediné kritické slovo. Citujem, prečo
No lebo mali na Slovensku politikov, ktorí boli schopní splniť akýkoľvek sen Európskej komisie, najmä sny o vojne na Ukrajine. Koniec citácie. Konštatuje premiér s tým, že vláda sa nemôže pri každom liste z Bruselu roztrieť od strachu, ak bude vedieť akceptovať dianie v uplynulých rokoch. Súčasná vláda má množstvo dôvodov postaviť sa za ňou navrhnuté a demokraticky prijaté zákony. Europoslanci za Smer. Ficovo mimoriadne oceňuje, že poslanci Európskeho parlamentu za Smer sa nedali zlákať do frakcií, v ktorých s hľadom na rozdielnú politiku nemá Smer čo robiť. Postupne zistili, že s príslušnou frakciou sa Smer nezhoduje na citlivých etických otázkach či na téme migrácie. Pripomenul, že Smer je ochotný kedykoľvek vstúpiť do frakcie európskych socialistov, ak budú tí ochotní akceptovať suverénnu politiku Slovenska. Europoslancom Smeru neúčasť vo frakcii dáva voľnú ruku. Aj preto nepodporili odsúvanie alebo teda odsúdenie Viktora Orbána za jeho mierové iniciatívy, ani nevolili Lénovú pre druhé funkčné obdobie predsedníčky Európskej komisie. Podľa premiéra je na zamyslenie, ako takýto návrh vôbec mohol prísť deň po rozhodnutí Všeobecného súdu v Luxemburgu o neposkytnutí dodatočných informácií o nákupe vakcín.